redaktorstvo nauknul od daleka hać nohaj. Ja som dokonal jedného údače sám organizovať. A či redaktorov sú potom rozlietali, Beno Kučank je převzal nakladníctve otriad rozšírené. Achim Kohr šel na Serbskú vyššiu školu a Jan Suchy jako šéfredaktor je šel jako divadelník do Berlína. So. Takže bych ja krótky čas sám pomocný redaktor dobyše to číslo organizovať, nastavky vymysliť, organizovať, obrazy vymysliť, organizovať, klišeje v Drežanách obstarať, čišťarny jednať. Ja som bol posol, tedy ja som deň od jedna mez čišťarnu redakciu chodil. Ešte bych mi tedy na vonku nech lauské